Tak toto je absolútna fantázia. Naozaj som veľmi rád, že sa mu začína dariť. Veľká smola, vyrovnaný zápas. A neviem, či to nebolo aj z prvej strely. To je presne to, čo som hovoril. Zdravím vás priatelia, vítam vás späť pri pokračovaní mojej série slovenského trénera cestujúceho po Európe, aktuálne za tým Olympique Lyon. Na úvod tu máme uzávierku prestupov, kde uvidíme, či to bude pokojné, alebo sa ešte niečo udeje, no a hneď potom sa vrhneme na dôležitý 8-finálový zápas Coupe de France proti Nice. Samozrejme nezabudneme ani na ligu, kde nás čaká napríklad aj duel proti Olympique Marseille, takže máte sa na čo tešiť. Ak sa vám video bude páčiť, hoďte mu like, nezabudnite dať odber, aby vám nič neušlo, díky moc, no a poďme na to. Takže ostáva nám 10 hodín do konca prestupového obdobia, takže poďme sa pozrieť na to, že aké ponuky k nám prišli. OK, takže je tu Gomez Rodriguez, hosťovanie. Rozmýšľam, ale asi ho nebudem posielať zatiaľ von, pretože na ten útok nech sa nám tam má kto striedať, keby sa náhodou niekto ešte zranil, takže toto zatiaľ odmietame. No a Thea Barišiča takisto určite neposielame nikam, toho chceme nechať v tíme, určite. Poďme sa posunúť ďalej. Ostáva nám 5 hodín do konca prestupového obdobia, medzičasom sa nič dôležité neudialo, prišla nám opäť ponuka na Gomeza Rodrigueza, poďme sa na ne pozrieť. A takisto ako predošlé hosťovania odmietam, aj by to bolo ponuka na kúpu, tak respektíve predaj, tak by som možno nad tým uvažoval skrze financie, ale hosťovanie odmietame. No a priatelia, ostáva nám posledná hodinka prestupovej uzávierky, nič dôležité sa neudialo medzičasom, takže poďme to odkliknúť. A myslím si osobne, že veľmi fajn prestupové obdobie pre nás. Mali sme tam jednu posilu, mali sme aj vytrucovaný odchod, ale myslím si, že Del Blanco nahradí plnohodnotne Abnera Viniciusa, pretože zatiaľ čo som mal možnosť s nimi hrať, tak Abner Vinicius bol super, ale mal veľmi kolisavé výkony a Del Blanco si myslím, že bude výraznejší. No a priatelia, prestupové okno máme za sebou a ja si myslím, že môžeme sa pozrieť aj na tie najzaujímavejšie prestupy, ktoré sa udiali. A poďme to prebehnúť len tak v rýchlosti, či to niečo nie je zaujímavé. Vidíme tu napríklad Ferrana Torresa z Barcelony za 94 miliónov do Manchester United, výborná práca pre nich. Ďalej je tu obrovská prestupová bomba, Alexander Isak prestupuje z Liverpoolu do Arsenalu za 126 miliónov, tak to je extrém ku konkurentovi v rámci Premier League a teda za peknú pálku. Takže držíme palce. Ďalej Hamza Igemane z LOSC do Ajaxu, tiež zaujímavý prestup. A ešte tu vidíme aj Hartmana, ktorý práve prišiel do Štrásburgu z Burnley, kde predtým pôsobil aj Martin Dubravka, aktuálne teda ešte stále pôsobí v realite. Fajn, super, takže to je veľmi zaujímavé. No a priatelia, nastala chvíľa, ktorá je veľmi dôležitá pre náš tím, pretože náš predchádzajúci kapitán odišiel počas tohto prestupového obdobia a tým pádom sme ostali bez takého oficiálneho vodcu a ja som teda hádzal na YouTube príspevok, aby ste im pomohli s jeho výberom. Dal som na výber teda nášho Šulca, ofenzívneho záložníka a potom samozrejme ešte Koštu, ktorý je fantastickým obrancom a má už veľa skúseností. A viacerí sme sa teda zhodli na českom zástupcovi Šulcovi, čo je absolútna fantázia, takže je to potvrdené, je našim novým kapitánom. Ja vám ďakujem krásne za spoluprácu všetkým, čo ste dali like, hlasovali, napísali koment, paradička, ďakujem krásne. No a poďme sa vrhnúť na zápas. No a našim najbližším superom teda v Coupe de France bude práve Nice. Aktuálna forma v 5 zápasoch, 3 výhry, 1 remíza, 1 prehra, takže pomerne slušné výkony, hrajú krídelné formácie, takže bude to určite náročné, to 8 finále, v pohári nikdy nič zadarmo, ale máme výhodu domáceho prostredia, takže poďme sa na to vrhnúť. No a priatelia, vítam vás do tohto nádherného zasneženého počasia vo Francúzsku na našom domácom stánku a vítam vás teda v 8-finálovom zápase proti fantastickému súperovi, silnému súperovi. A Coupe de France je samozrejme veľmi náročná súťaž, takže nebudeme to mať vôbec ľahké. Mohli sme vidieť, že polovička kôl už sa asi odohrala. No a Durosin mi je určite hráč, na ktorého si budeme musieť dávať veľmi veľký pozor samozrejme. No a môžeme sa vrhnúť na zostavy, takže v našej bránke samozrejme Deschamps ako pohárový brankár a je tam teda hromada zmien, pretože veľa chalanov bolo unavených, takže dostávajú šancu aj chalani zo striedačky, ale o tom to predsa je, aby sme sa všetci zomkli.
A tu už vidíme vníz brankára Safonova, ktorý aktuálne teda v realite predvádza fantastické výkony naozaj, takže ale proti tomuto týmu si budeme musieť dávať veľký pozor. Samozrejme proti Nice sme už hrali a Safonov nás potrápil niekoľkokrát, takže tak, poďme na to. Držte palce, dámy a páni, môžeme začať. Začínajú s loptou na kopačkách oni, ale my sme doma a musíme naozaj predvádzať pekný futbal. Sorry inak priatelia za hlas, trošku som zachrypnutý a dúfam, že to znie v pohode, ale poďme sa venovať futbalu. Uvidíme, že či sa nám to podarí jednoducho dosiahnuť, alebo budeme mať problém. James ale teraz nie úplne ideálne tú loptu poslal ako prihrávku. Bacha na to, na tých zabiehajúcich hráčov tam. Arnold sa musí vracať. A nie úplne ideálne to spravili chalani, ale teraz fantastická práca. A výborne, poďme dopredu chalani. James si zabieha Axelos skúsi z diaľky vystreliť a ešte je tam na dorážku Moreira, ktorý strieľa gól. Tak toto je absolútna fantázia. Z prvého protiútoku naozaj sme využili maximum, vyťažili maximum. Tuto to môžeme vidieť, že Axelos skúsil nabombiť na brankára a fantasticky tam bol pripravený Moreira hlavou. Absolútna fantázia, naozaj som veľmi rád, že sa mu začína dariť. A celkovo zatiaľ super výkon a uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej v tomto zápase. Myslel som si, že majú trošku návrh, ale nevšimol som si, že by boli nejaký veľmi nebezpeční. Veľa sa tam hrali s tou loptou, ale myslím, že ani nevystrelili. Takže na to si musíme dávať pozor, že budú chcieť to hrať na efektivitu. Teraz výborné prenesenie od Del Blanca na Jamesa. Ten si to ale nespracuje úplne ideálne. A to nebude ani odkop, respektíve vhadzovanie pre nás, tak to je veľká smola teraz. A musíme si dávať pozor. Košta sa ale musí vrácať. Paráda. Tak toto bolo nakoniec celkom dobre zahraté. Bacha na to ešte. Durosini. Výborná práca od Arnolda. A pošlime to naspäť ešte cez brankára. Deschamps nemá úplne ideálnu formu teraz v posledných zápasoch, ale čo nie je, môže byť. Bounida fantastický, ten zase formu má naozaj. Musím povedať, že s ním sa mi hrá vynikajúco, odcentruje to veľmi pekne, ale nie úplne dostatočne s razanciou. A ten sa mi naozaj páči na tom ofenzívnom záložníkovi. Na ľavej zálohe nedostáva príliš veľa príležitostí, pretože tam máme celkom pretlak kvalitných hráčov. A potrebujeme ho zatiaľ využívať inde, ale kto vie, čo tam bude ďalej. Axelos teraz od Jamesa by mohol dostať... toto radšej ani nejdem komentovať. Wow. OK, však stávajú sa aj také veci, všetko je v pohode. A teda budeme pravdepodobne aj obmieniať trošku káder budúcu sezónu. Uvidíme, koľko financií nám ostane samozrejme, respektíve koľko zarobíme podľa toho, jak sa umiestnime, či už v európskych súťažiach, v pohári, alebo teda aj v našej lige, ktorú aktuálne vedieme, čo je absolútne fantastické. A toto bolo veľmi zlé spracovanie od Arnolda, ale nakoniec dobre. A no, nehráme teraz úplne ideálny úsek, Nice na nás tlačí. Takže tak. A musíme si na to dávať pozor. Teraz Del Blanco, fantastický. Ten chalanisko naozaj je dravý. Výborne na Bounidu. Ten by to mohol dostať. Ale nie úplne ideálne to prihral ten chalanisko. Škoda, nevadí. Máme ešte dosť veľkú časť zápasu pred sebou a stále sme na tom lepšie ako oni. Ale bude nám končiť prvý polčas, nesmieme sa dostať pod tlak. Musíme na to dávať pozor a hlavne nesmieme faulovať v 16-ke ani pri nej. Teraz Arnold tam nebol najvyšším členom, ale nakoniec sa to podarilo. A skús vysunúť Šarawiho, ale respektíve Moreiru, ale nepodarilo sa to. Škoda. Nejdeme sa zaťahovať, nebudeme zase bojazliví už na tých posledných pár minút, ale nesmieme ani byť zbrkli. Teraz ešte možno sa podarí nám, ale nepodarí sa nám. Skoro sa to podarilo ešte im. Poďme do polčasu. Štatisticky zatiaľ teda 2-0 na strely, 41 k 59% držanie lopty. Vyrovnaný zápas, vedieme ho a je to práve tým, že strieľame a oni nie.
Môžeme začať druhý polčas. Axelos má loptu na kopačkách na Diavaru, ten na Bonidu a poďme pekne s kľudom. Diavara to posunie na Arnolda a ten chcel vysunúť Jamesa, ale dobre ho tam dobiehal hráč. Del Blanco to skúsi potiahnuť teraz. Výborná práca. Moreira pustí center do 16, kde mohol byť pripravený ešte hráč. Diavara skúša z diaľky. Nebolo to zle myslené. Vôbec. A teraz aj Bonida to skúsi z diaľky a Safonov chytá. No a skúsime to teda odcentrovať do stredu 16 a s Axelosom tam vystreliť ešte s Diavarom, ale sakra sa to tam odráža na všetky strany a nie tak, jak by sme potrebovali. Tarem Moffi to teraz ťahá dopredu. Nedovolme mu sa dostať von a sakra, podarilo sa im to. Bacha na to. A máme tu veľký problém. Toto môže byť veľmi nebezpečné. Del Blanco, tak toto je jeho zápas. Toto je absolútne jednoznačne jeho zápas. Fantastická práca na Jamesa. Ten si to potiahne do stredu. Prihra na Axelosa. Ten ešte to dostane na Moreiru a skúsi vystreliť z diaľky, ale nebol úplne v ideálnej pozícii. A Diavara teraz na Jamesa. Poďme chalani, potrebujeme to dostať na Tezmana a ten skúša strieľať, ale Safonov pripravený. Tak, toto bola kanonáda teraz. Máme tu opäť rohový kop a skúsime ho zopakovať, ale opäť sa to nepodarí. Ešte je tam nejaká ale nič z toho. Poďme striedať. Priatelia, striedame žiaľ aj jedno nešťastné striedanie. Axelos tam mal značku, že je zranený. A tuto to už vidíte aj potvrdené. Ja dúfam, že to nebude nič vážne. Skákal som tam s ním rôzne akrobatické kúsky. Ja dúfam, že má len jemne nejak poškodené niečo, maximálne natiahnuté. A dúfam, že to nebude nič vážne, pretože to by bola obrovská smola pre nás. A to nechceme proste. To je náš top strelec aktuálne. Bacha na to a je vyrovnané. Tak, toto bola nádherná akcia z ich strany. Po tej ľavej strane sme ich neudržali z ich pohľadu a Deschamps inkasuje. Veľká smola, vyrovnaný zápas. A neviem, či to nebolo aj z prvej strely, to je presne to, čo som hovoril. Tak, skúsime nastaviť útočnú formáciu a uvidíme, či sa nám niečo nepodarí s tým vymysleť. A Del Blanco zatiaľ absolútne fantasticky v tomto zápase. Schulz je na trávniku, dostane loptu. De Carvalho na Novotného, ten má aj rýchlosť, aj taktické znalosti, ten by mohol dobre zahrať, ale nepodarilo sa mu to úplne. Del Blanco, teda respektíve De Carvalho. Arnold posiela na útočníka, ale nepodarilo sa nám získať tú loptu. Tak toto bola teraz smola na našich kopačkách. Arnold sa fantasticky vrátil teraz. Výborná práca z jeho strany. De Carvalho skúsi ešte vysunúť. Ideme na Schulza a ten by mohol rozhodnúť a dáva gól. Tak, Schulz naskakuje zo striedačky našim kapitánom novým a tým, že vlastne v zápase neštartoval v 11, tak vlastne kapitánska páska sa automaticky prehodila na Niakatého, ale to je náš asistent kapitána a Schulz rozhoduje, respektíve minimálne nás opäť posiela do vedenia. Fantastická práca z jeho strany, nádherný gól. Ešte striedanie na strane súpera, snažia sa to tam oživiť, takže musíme si dávať pozor. Ale od 77. minúty zásluhou nášho novopečeného kapitána vedieme 2-1. A opäť sme teda vo vedení, musíme si ale dávať pozor, aby sme neinkasovali rýchly gól na vyrovnanie opäť. A ešte chvíľočku by som ponechal toto útočné rozostavenie. Chico Arango, obrovská šanca pre Moreiru a Moreira iba do stredu bránky, tak teraz už musíme ísť ale aj do defenzívy. Toto bola veľká škoda. Toto mal byť ten rozhodujúci moment na 3-1 a nestalo sa tak. Schulz ešte vynikajúco, ale stredná záloha nie je úplne tá, ktorá hráva v tej štandardnej 11 a je to citeľné. Chalani sú ešte mladí, neskúsení. Takže tak, Arnold radšej na Deschampa. Tento skúsi odbombiť preč. Škoda, že sa nám teraz nepodarilo rýchlo získať loptu ešte v závere stretnutia. Výborná práca od Koštu. Fantastická práca, fantastická. Novotný to pošle do útoku. Nemusel by to byť offside, ale je to offside Schulza. Tak
ešte dostanú poslednú príležitosť na nákop a my poďme do totálnej defenzívy a odcentrovať to preč, není treba, postupujeme ďalej, priatelia, absolútna nádhera, tak toto bol dramatický zápas a zaslúžená ďakovačka divákom opäť za fantastickú kulisu. Čo sa týka výkonu, tak Pavel Šulc uznaný ako najlepší hráč zápasu s hodnotením 8,4, takisto ešte Arnold s hodnotením 8,3, absolútna fantázia. Dostali sme nejaké peniažky, 172,5 tisíca za postup pohári, takže čistá paráda, no a poďme sa pozrieť. Argos Axelos, vymknuté koleno a bude preč 4 týždne, takže mesiac, ok, není to do konca sezóny, čo je absolútna fantázia, ale presne preto to som toho Rodrigueza neposielal na to hosťovanie, pretože teraz on bude musieť byť na tej striedačke a chalani ako Chico Arango a Ben Farhat sa budú striedať v základe. Takže veľká smola, ale za 4 týždne späť, budeme mu držať palce, nech je to aj skôr. No našim najbližším súperom bude teda Stade de Reims, ktorí hrajú takisto krídelné formácie, majú tam až 5 hráčov, ktorí sú kľúčoví, takže veľmi silný tím s nadúpanou 11. Aktuálna forma teda 13. pozícia v 5 zápasoch, 2 výhry, 2 prehry, 1 remíza. Nie je to úplne ideálne z ich strany, ale určite sa budú snažiť, pretože hrajú proti aktuálnemu lídrovi v tabulke, čo sme my, takže poďme na to. Tento zápas si dáme simulovať, no a poďme sa pozrieť, ako to dopadne. No a zápas teda dopadol 1-0 pre nás, opäť rozhoduje náš kapitán Šulc, takže absolútna fantázia. V prvom polčase sa toho veľa neudialo, padla tam jedna žltá karta a jediný gól zápasu zo 71. minúty teda rozhodol. Na strely to bolo 7-4 pre nás a takisto sme mali aj lepšie držanie lopty. Myslím si, že kvalitný zápas na pôde súpera a opäť predvádzame fantastické výkony, perfektné. No a máme tu prvú zaujímavú ponuku na Alejandra Gomeza Rodrigueza, ktorá ma naozaj zaujíma, pretože je tu klub Paris FC, ktorí nám ponúkajú dvojročnú možnosť ho poslať na hosťovanie k ním, s tým, že bez opcie. A vlastne tým, že už tá prestupová uzavierka skončila, tak vlastne on odíde reálne až na konci sezóny. Čo znamená pre nás, že vlastne na začiatku novej sezóny ho nebudeme musieť riešiť, pokiaľ by sme potrebovali nejakým spôsobom priviesť alebo poslať preč útočníkov. Takže toto je vec, ktorú asi príjmem, však z hosťovania ho môžeme vrátiť hocikedy, bude aspoň vo francúzskej lige, no a aspoň sa mu dvihne ten overall, čo už aj teraz mu stúpol na 70 a možno ho aspoň zaujímavo speňažíme, takže príjmeme to a uvidíme, čo na to hráč. No a priatelia, ako môžete vidieť, tak niektoré štvrťfinálové zápasy sa už odohrali a konkrétne teda medzi PSG a Nantes, ktorí zvládli lepšie Parížania za stavu 2-0. Takisto súboj medzi dvoma týmami, ktoré sa veľmi podobne volajú Stade Rennais a Stade de Reims, ja dúfam, že to správne vyslovujem. Prvý z menovaných teda vyhral 2-1, no a ešte nás čakajú súboje medzi AS Monaco a Trojami a takisto medzi Olympicom Lyon a SC Bastia. A teda hráči týmu SC Bastia budú našim súperom a vidíme, že tam majú kľúčových obrancov veľa a majú tam aj útočníka Ducroa, takže určite to nebude jednoduché. Nákopy a rýchly útok je ich prednosť, takže poďme do tohto zápasu a verím, že vyhráme. Ja vás vítam, priatelia, na Groupama Stadium za dažďa. Vítam vás v štvrťfinálovom zápase, ktorý určite nebude jednoduchý, aj keď teda súper by mal byť papierovo slabší, ale to nič nemení na tom, že je to pohár a v pohári sa dejú zázraky. Tu už zostáva nášho týmu, ako môžete vidieť, opäť Deschamps v bránke, na hrote je Arango s Novotným a samozrejme Šulc nesmie chýbať. Ideme do plnej polnej na nich a uvidíme, ako to chalani zvládnu. Ja verím, že to zvládneme poľahky. Tu už zostáva súpera. Nesmieme ich samozrejme podceňovať, ale jednoznačne by sme mali byť lepší a musíme to aj ukázať. Opäť fantastická atmosféra na našom štadióne a verím, že budú našim 12. hráčom a že nás posunú v jednoznačné víťazstvo, pretože máme na to, sme lepší, musíme to len ukázať. Výborná práca teraz, Šulc posiela dopredu útok,
Chalani, poďte mu tam, odcentruje to do stredu na Novotného, ten by sa mohol dostať k hlavičke, ale sakra, prehlavičkovali ho Novotný, nie úplne tým najvyšším futbalistom. A je to potenciálny mladík, respektíve je to mladík s pomerne vysokým potenciálom do budúcna. Priviedli sme ho ešte z Akadémie FC Middlesbrough, tento teraz odcentruje na opačnú stranu, tam je Shaarawy pripravený, ale opäť výborne predskočený. A zatiaľ teda predvádza pomerne fajn výkony, dostáva šance, pretože naozaj si myslím, že si to zaslúži, ale samozrejme nie je to hráč, ktorý by mal byť úplne štandardne v základnej 11 zatiaľ, ale na to presne tých hráčov máme. Teraz Del Blanková, veľmi fajn centrovaná strela a na to máme tých mladých, aby aj v takýchto zápasoch sem tam dostali tie šance a myslím si, že Novotný už niekoľkokrát predviedol, že si zaslúži dostávať tie šance. Takže to je absolútna fantázia z jeho strany, pretože chceme z neho vyťažiť čo maximum, aby naozaj mohol v budúcnosti byť vynikajúcim a platným hráčom. Teraz škoda toho. Morton by mohol skúsiť z diaľky vystreliť a Contena chytá. Tak výborná práca teraz z našej strany. Del Blanco fantastický. Poďme dopredu, chalani. Skús to ocentrovať. Dobre, teraz dobrá práca nášho úseku, ale pokazili sme si to sami a aj keď vybojujeme loptu, tak o ňu relatívne rýchlo prídeme, ale tlačíme na nich, takže zatlačme viac. Potrebujeme naozaj ukázať, že my sme tu doma a kto sme my. Výborná práca teraz od Niakatého, to zvládol zatiaľ fantasticky, ale ešte není všetkému koniec. Schulz sa výborne vrátil, to je kapitán, jak sa patrí, parádne to vysunul na Novotného. Novotný si to teraz možno stiahne donútra a obratý o loptu. Tak toto bol fantastický obranný zákrok. Nemyslel to vôbec zle Novotný, ale bolo to veľmi dobre prečítané zo strany obrancu. A teraz Shaarawy by sa mohol dostať k lopte, ale opäť fantastická obrana. Ja si myslím, že je čas aj trošičku zaútočiť s chalanmi a predviesť naozaj, čo sme zač. Schulz teraz fantasticky dostane tú loptu až na strelu. Mal tam hráčov, ale zobral to na seba a skúsil to. Skúsime to na zadnú tyč a Schulz je tam pripravený, ale nedostal sa úplne k tej lopte. Teraz výborne Shaarawy na Novotného, Novotný na Koštu. Ten cez stred na Arnolda a trošičku to roztiahneme, chalani. Potrebujeme sa dostať inak do toho stredu. Tessmann na Arnolda, teraz výborne na Schulza, opäť Schulz na Mortona, ten naspäť na Schulza a ten skúsi z diaľky vystreliť, tečovaná lopta je tam. Tak Schulz opäť skóruje, fantázia, aj keď so šťastím, bol tam teč, ale oklamalo to bránkara a tým pádom to samozrejme padlo. Poďme sa na to pozrieť ešte aj z pohľadu hráča. No tak toto nebolo úplne ideálne, dúfam, že nám dajú ešte druhý pohľad. Áno, výborne, takže máme aj krajší pohľad. Tuto to môžeme vidieť, bolo to tečované dokonca obrancom, pravdepodobne by to možno brankár aj chytil. Tak Schulz v 3 zápasoch 2 góly, myslím si, že fantastická forma a verím, že bude pokračovať. Predpokladám, že toto bola forma, myslím, že len pohárová, takže uvidíme, ale absolútna fantázia. Deschamps rozohraje právo na Arnolda, tento skúsi vysunúť na Novotného, ostal tam nejaký osamotený, ale nespracoval si úplne ideálne tú loptu. Poďme do pôvodnej formácie, ktorej sme nastúpili, aby sme ideálne mali pokrytý aj ten stred už teraz pred koncom polčasu. Škoda, že nám nevyšiel ten krok teraz, ale ideme do druhého polčasu. Fantázia. Štatisticky zatiaľ 3-0, nenechali sme ich ani len vystreliť, pri lopte tiež veľmi nie sú, ale myslím si, že máme naviac, takže poďme to ukázať. Ja by som opäť začal útočne, nebudeme otáľať, potrebujeme proste rozhodnúť o tomto zápase, takže ideme na to. Novotný to potiahne a skúsi to ocentrovať, je tam ešte pripravený hráč a Morton by to mohol skúsiť z diaľky, ale Contena pripravený, tak toto nebol úplne ideálny pokus samozrejme. V každom prípade poďme zatlačiť na nich. Nech si nemyslia, že môžu len tak prenikať do našej obrany, aj keď teraz to vyzerá, že môžu, zjavne.
Tessmann to neubránil, tak toto bola veľká smola. Deschamps chytá, tak to bola smola na našich kopačkách. Ale veľmi dobre zahratá ich akcia, teraz majú rohový kop, pozor na to, lebo aj v minulom zápase sme dostali z rohové kopu. Morton výborne, výborne. Shaarawy to posunie na Tessmanna, ten vysúva Del Blanca do útoku, ten si to stiahne, prihrá Schulzovi a Schulz ešte strieľa a je to opäť gól. Fantastické. Tak, Schulz predvádza absolútnu extra triedu. Odkedy má kapitánsku pásku na ruke, je absolútnym lídrom jak v kabine, tak aj na ihrisku. Nádhera, prestrelil všetko, čo mu stálo v ceste. Poďme sa na to pozrieť aj z iného uhla. Perfektné, perfektné, nádherný gól. Rozohrávka teda ešte na kopačkách súpera po inkasovanom góle. Ale bacha na to, teraz veľmi poľahky prechádza Košta, ho musel až zastaviť fantasticky. Výborne teraz cez Mortona, mohli by sme to potiahnuť aj po tej ľavej strane. Del Blanco cez Shaarawyho, respektíve Tessmanna a Shaarawyho. Ocentrujeme to na opačnú stranu, je tam pripravený Novotný, ale obraty fantasticky o loptu. A ja si osobne myslím, že by sme mohli ísť do tej našej základnej formácie a keď budeme mať možnosť striedať, tak vystriedame chalanov. Nech ich máme niektorých čerstvých aj na Olympique Marseille. Deschamps teraz to odbombí preč. Shaarawy to ešte chytil, ale ideme striedať. Striedame teda nášho dvojgolového šampióna a samozrejme aj mnohých ďalších. Ideme trošičku aj chalanom dať priestor na oddych, ale samozrejme môžu sa podaktori ešte popredvádzať. Novotný tých šancí nedostáva veľa, to znamená, že bude hrať do konca zápasu. Arnold teraz ale vynikajúco, respektíve fantasticky bol obratý o loptu, som chcel povedať, neurobil to ale Arnold, ale super, takže čistá paráda z ich strany, teraz bacha na toto. Je tu ešte šanca pre supera, ale našťastie to teraz Deschamps zvládol. Výborná práca od chalanov. Borza teraz ešte je aj v strede zálohy pripravený. Arnold ešte má šancu udržať tú loptu. Výborne, dostal sa až do zakončenia pravdepodobne, ale toto nebolo úplne ideálne, ale center mali až na opačnú stranu. Škoda. Máme tu ale rohový kop. Skúsime s Del Blancom. Ešte je tam možnosť pravdepodobne. Poďme to vyskúšať. Borza z diaľky by to ešte mohol skúsiť. Fantázia, tak obstrelujeme ich vo veľkom. Myslím si, že skvelé. Toto je výborný zápas, dostávajú na frak a akože veľký kus roboty urobili určite a samozrejme ešte stále majú šancu. Ten pohár je nevyspytateľný, ale Del Blanco fantasticky opäť, tak ako v predchádzajúcom zápase. Výborná práca, výborná. A Fantázia teraz aj od Moreiru získal vhadzovanie. Posunieme to naspäť na Del Blanca, tento odcentruje dopredu. A pravdepodobne sa Chico Arango možno aj k tej strele dostať mohol, ale nevadí. Ja by som osobne veľmi rád ešte jedným gólom potvrdil túto formu. Diawara to skúsi z diaľky, ale toto bolo už mimo. Nevyšlo to úplne tak, jak som si predstavoval, ale aj tak Fantázia, musím pochváliť, aj Deschampa bol pripravený pri tej kľúčovej strele nášho supera fantasticky, teraz Novotný aj v obrannom zákroku. Diawara to teraz skúsi poslať ešte na Aranga, ktorý ale bol vo vsade, vybombil to tam. Fajn, tak vyhrávame 2-0 a priateľa postupujeme do semifinále pohára a som veľmi zvedavý na nášho najbližšieho supera. Nastrelili nakoniec 9-2, držanie lopty bolo na našej strane a výkonnostne Mateo Del Blanco najlepším hráčom zápasu, absolútne súhlasím, fantastický výkon dneska. V semifinále si teda zahrajú týmy PSG, Stade Rennes, AS Monaco a Olympique Lyon. AS Monaco nakoniec postúpilo až na penalty, ale gratulujeme teda. Uvidíme na rozlosovanie, myslím si, že to nebude vôbec jednoduché, nech dostaneme hoci ktorého supera.
No a priatelia, našim najbližším súperom bude aktuálne tretí tím v tabulke Ligue 1 a je to Olympique Marseille. S takou kolisovou formou 2 prehry, 1 remíza, 2 výhry. Majú ale veľa kľúčových hráčov, fantastických hráčov, či už Mason Greenwood, Lacroix, Ndika, Kone a mnohí ďalší, Guiri tam je. Takže určite to nebude jednoduché, ale ja verím našim chalanom. No a poďme sa pozrieť, ako ten zápas dopadne. Priatelia, vítam vás na našom domácom stánku, plnom štadióne. Absolútna fantázia, ako môžeme vidieť, tak Antonín Kinský v drese Olympique Marseille nastupuje, fantastický český brankár, momentálne hrajúci v Premier League. No a naša zostava takisto pomerne dosť nádúpaná. Verím chalanom, dostal už šancu či už Ben Farhad, Moreira, Čaravi na striedačku aktuálne, pretože ešte je unavený z predchádzajúceho súboja. No a tu už pohľad na našu zostavu: Dominik Graj v bránke a chalani pred ním. Veľmi silný Borza, Kluivert, Costa, Kumbendi, Mangala, De Carvalho. No a v útoku samozrejme Moreira s Benom Farhatom. Je tam Nuama napravo a Bounida v ofenzíve. Tu už 11 supera. Vidíme, že tiež kopa kvalitných hráčov: Paixão, Greenwood, Ndika, Kone, Højbjerg, naozaj naložená 11, aj náhradníci, takže určite to nebude jednoduché a zápas môže začať. Ben Farhad rozohral na Mangalu, ten na De Carvalha a ideme si to radšej trošku podržať. Nebudeme veľmi zbrkli hneď od začiatku, ale určite budeme chcieť trochu aj pridať do obrátok. Bacha na to Bounida, nenechaj sa odžubať. De Carvalho teraz na Kumbendiho, ten na Nuamaha. Nuamah to potiahne a skúsi odcentrovať. Je tam ale pripravený Kinský. Ten má teda aktuálne nie úplne ideálne obdobie. Samozrejme už sa zlepšuje, všetci, ktorí ho sledujú, tak veľmi dobre vedia, čo sa udialo. A bolo tam niekoľko situácií, za ktoré fakt nemohol chalanisko, ale pochopiteľne a taký je futbal a tak sa veci dejú, není to nikdy jednoduché. Teraz výborná práca, ale nie úplne sme ideálne zvládli ten finálny vstup do 16. A ja si ale myslím, že má šancu ešte zahviezdiť Moreira teraz, ale na Kinského, pretože naozaj tí bránkári majú, jak sa hovorí, dlhú životnosť v tom futbale. Do vysokého veku môžu hrať a jeho kariéra je ešte len pred ním, takže tak, výborne teraz Kumbendi na Grajfa. A Grajf teraz nebol príliš v akcii, pretože hrali sme niekoľko zápasov v pohároch a hlavne teda v tom francúzskom pohári, sakra, toto nebolo vôbec dobré a tým pádom dostával viacej šanci Deschamps, ale o to je to dôležitejšie pre ňoho, aby sa v takto dôležitom ligovom zápase chytil. Samozrejme v predchádzajúcom ligovom zápase hral. Výborná práca teraz a neviem, čo sa to udialo, ale OK. Výborná práca teraz aj z ich strany a teraz opäť sme sa pripravili o loptu prihrávkou na ich kopačky. Tak to je neuveriteľné. Paixão teraz cez Kluiverta a poďme to odbombiť preč aj za cenu vhadzovania. Je to jedno, skúsme teraz zatlačiť na nich, pretože vyzerá to tak, že nás dostali pod tlak a uvidíme, čo prinesie ďalšie minúty. Pretože zatiaľ je to taký zápas nemastý, neslaný, by som povedal. Bol tam faul, OK, ja som si myslel, že sa vhadzuje iba. To som popravde nečakal. Výborná práca teraz od Mangalu. Môže to potiahnuť, ale pripraví sa o loptu. Nevyšlo mu to tam na kroky, veľká škoda. Greenwood fantasticky v tej rýchlosti. Škoda toho naozaj, pretože mohli sme ísť do útoku. Výborne, ale Kumbendi aj v obrannej fáze, paráda, takže skúsime to teraz ešte poslať do tej útečnej formácie, že či to niečo nezmení, ale tieto prihrávky v strede nikomu sú úplne zbytočné. Teraz by sa to mohlo podariť. Poďme chalani, poďme. Dostaň sa do útoku, ale neprejde tam tá lopta cez toho Moreiru. Škoda, pretože obrane naozaj sú veľmi aktívni. Paixão teraz, De Carvalho
Vysunieme Nuamaha, ten má rýchlosť, sklepne si to dozadu a De Carvalho strieľa gól! Tak absolútna nádhera, teraz proti chodu hry, ale fantasticky si De Carvalho tam nabehol, Nuamah to výborne podržal, môžeme to ešte raz tuto si pozrieť, okabátil dvoch hráčov a De Carvalho to z prvej trafil nechytateľne, fantázia. Absolútna nádhera. Tak po 45 minútach teda vedieme 1-0 a ideme rovno aj do polčasovej prestávky. Majú lepšie držanie lopty, ale nevystrelili na bránu opäť, nedovolili sme im to, takže zatiaľ nemajú nárok na gól, ale to sa môže veľmi ľahko zmeniť. Druhý polčas teda môže začať, Kone pri lopte, naši chalani sú pomerne dosť už unavení, hlavne ten stred zálohy, ktorý nehráva tak pravidelne, takže je to také, že pravdepodobne tam budeme musieť dávať nejaké aj relatívne skoršie striedania. Nuamah teraz mohol podržať loptu, dostane sa na Bena Farhata, ale ten úplne to nie ideálne posunul na Moreiru. Nebolo to zle myslené, ale nebola tam tá razancia tej strely. Teraz výborná práca aj od Bena Farhata, ale aj od obrany. Teraz také hluchšie obdobie, ale Ben Farhat to vynikajúco dostal do behu. Tento skúsi ešte cez Bounidu dostať na kopačky. Nuamah strieľa, ale výborne pripravený brankár. Tak Nuamah pripravený na center do 16-ky. Kumbendi sa ale nedostane k tej hlavičke a vyháňame sa teda z možnosti zakončenia. Ale ešte nie je všetkému koniec. Bounida to fantasticky dostal na Kluiverta, ale to nie je strelec. Teraz výborný úsek hry aj od chalanov, aj od našich, aj od ich. Kumbendi fantasticky vybojoval tú loptu, skúsi to ocentrovať, ale tam sú pripravení, bol už tiesnený pri tom centri, škoda toho, škoda naozaj. Výborná práca teraz ešte od Kumbendiho, ale toto už bolo premárnené, premrhané si myslím a teraz som dúfal, že bude prihrávať. Výborná práca teraz, ale aj Kluivert fantasticky v obrane. Musím pochváliť chalanov, že výborne dostupujú zatiaľ a svedčí o tom aj ten ich nízky počet striel. Hráme výborne kompaktne zatiaľ, takže teším sa z toho, ale nesmieme zaspať na Vavrínoch, pretože hrajú taký celkom uspávací hadí tanec a teraz bacha na túto príležitosť, ale Košta fantasticky, ale pripravil sa o tú loptu. Tak toto je neuveriteľné, teraz De Carvalho vynikajúce, Bounida môže ísť do útoku, vysiela chalanov. Nie Benovi Farhatovi, prečo toto spravil, prečo? Teraz skoro sa odrazila k nám lopta, ale veľmi zlé. Bacha na to ešte, aby sa nedostali k nejakej poslednej príležitosti, majú ešte 10 minút. My budeme musieť za chvíľočku aj striedať, aj ísť do tej defenzívnej formácie, ale Greif vynikajúco prihrá to na stred pola. Ben Farhat vysunie Bounidu, ktorý ale už nemá rýchlosť. Ben Farhat si ale ešte získa loptu, dostane sa aj k strele a žiaľ, ideme striedať. Striedanie teda prebehlo úspešne, striedal aj super a ja si osobne myslím, že pôjdeme do defenzívy a rozohráme to nakrátko a skúsime to teraz poslať centrom, že či sa tam náhodou nedostaneme k tej lopte, ale nedostaneme. Nastavil som už defenzívnu formáciu, takže pevne verím, že chalani všetci pôjdu pod loptu, vyzerá, že sa vracajú, čo je absolútne skvelé, to presne potrebujeme a dúfam, že naozaj všetci pekne pod loptu. Výborne zatiaľ, ale Greenwood to tu dostáva po tej pravej strane. Bacha na tieto lopty, výborne teraz Jusuf Akčiček, to je takisto taká naša teoretická speňažiteľná posila do budúcnosti. Nechali sme si ujsť loptu, ale vyhrávame tesným rozdielom 1-0. Výkonnostne Mathys De Carvalho našim najlepším hráčom a zároveň aj najlepším hráčom zápasu, takže absolútna fantázia, jediný strelec gólu a takisto obrana veľmi slušne, čo sa týka štatistík, takže super. No a priatelia, dnešný diel uzavrieme pohľadom na pár tabuliek a začneme teda ligovou, kde po 22 zápasoch máme 53 bodov, zjavne PSG sa niekde potklo, máme už 4-bodový náskok, ale to je veľmi zrádne, máme ešte kopu zápasov, ešte je to myslím minimálne 12 zápasov a určite to nebudeme mať jednoduché, stačí 1-2 zaváhania a sme tam, kde byť nechceme.
Čo sa teda týka rozlosovania pohára francúzskeho, tak vychytali sme samozrejme Paríž, ako inak, a uvidíme teda kto z koho. Vyzerá to tak, že sme vychytali dokonca zápas na štadióne Princov v Paríži, takže no, bude to určite veľmi zaujímavé, krásne semifinále, a druhý semifinálový zápas teda AS Monaco a Stade Rennes. Čo sa týka Champions League, tak playoff kolo sa zatiaľ ešte nehralo, ale je tu veľa zaujímavých dvojčiek, napríklad Newcastle s Barcelonou, a takisto Slavia proti Dynamu Záhreb, Fantázia. Veľmi pikantný zápas medzi Benficou a PSG, takisto Real Madrid, tu je Atletico de Madrid s Leverkusenom, takže určite sa budeme tešiť na výsledky. No a u nás v Európskej lige sa takisto playoff ešte nehralo, bude sa hrať teda 17. a vidíme tu Marseille proti nášmu poslednému súperovi zo základnej tabulky, Feyenoord, tu je Chelsea proti Láciu, takže veľmi zaujímavé zápasy. Českého zástupcu tu žiaľ žiadneho už nemáme, obidvaja, ktorí tu boli, vypadli, ale budeme teda držať palce aspoň Slávii v Champions League. No a priatelia, ja sa s vami budem lúčiť, ja si myslím, že sme toho stihli naozaj dosť, fantastické zápasy, nádherné zápasy, plné emócií, otočiek. Myslím si, že dva zápasy v pohári boli pre nás takou zaujímavou čerešničkou, keďže ten pohár sa doteraz veľmi nehral. Takže absolútna fantázia. No a najbližšie nás čaká teda opäť Liga a budeme hrať pohárový zápas proti Paris Saint-Germain. Priatelia, vám ďakujem krásne za sledovanie. Ak sa vám videjko páčilo, určite mu hoďte like, napíšte nejaký koment, dajte odber, aby ste videli, ako to bude pokračovať, či budeme pokračovať v pohári, ako nám to pôjde v lige. Díky moc. A ak máte ešte chvíľku, mrknite na moje ďalšie videá po pravej strane, už vidíte nejaké to top video, a dole teda kariéra FC Middlesbrough, po ľavej strane let's play z hry Subnautica. Samozrejme, jak som spomínal, vľavo hore odber. Ja vám ďakujem krásne, priatelia, vidíme sa na budúce, držte sa a čaute.